Výučba čítania a písania sú procesy, ktoré sú na seba naviazané a nemá zmysel ich oddelovať. Z tohto dôvodu sme zabezpečili, aby učiteľ vedel pre každé slovo spustiť aj lekciu pre nácvik písania. Lekcia pre nácvik písania používa metódu zvukových a obrazových záchytných bodov. Ak prestane žiak počuť alebo vidieť záchytné body, znamená to, že píše mimo správneho tvaru písmena. Ak žiak signály počuje a vidí, môže pokračovať v písaní a písmenu dokončiť. Po ukončení písmena sa ozve ukončovací signál. Pre nácvik písania môžete použiť základný obsah platformy Visual Reading, čo je 900 obrázkov, a tiež ktorýkoľvek modul interaktívneho šlabikára.